Najobľúbenejší učiteľ je späť. Som Miller, hľadám svoju žiačku, ktorá je tu na praxi. Priezvisko? Chantal, kde si? Pani Štábl Štetová a pôjde s pánom Millerom do... Tajska, Vannam. Letíme! Preletol som všetky. Šialený výlet do Ázie nebude ani zďaleka obifľovaný. Na školskom výlete sa učiteľ so žiakmi najlepšie zblíži. Čo ak niekto umrie? Prestaňte! Danger, odhoď tú mačetu! Ale o živote sa tu študenti naučia oveľa viac. Vyvok sa, pán Miller, tam je vok! Kde? Nesmiete sa mu pozrieť do očí! To je nejaká opica. Ešte si nevidela opicu? Bláznivá kinopremiéra Fuck you, pán profesor 2 v sobotu o 20:35 na Jojke.